a spolu založila som iniciatívu Be the Human, kde firmám pomáhame otvárať tému inklúzia a diverzity z rôzneho uhlu pohľadu, či už rodovej, vekovej, inklúzie zdravotne znevýhodnených, etnickej. A zároveň robíme o tom aj osvetu, napríklad na našom Instagrame o tej téme, prečo je to dôležité a prečo by sme sa ako spoločnosť viac mohli zamerať na tému inklúzia a diverzity. Robíme to prostredníctvom dialogu s firmami, rôznych workshopov, prednášok, ale prípadne panelových diskusí, na ktorej jednej z nich sa nachádzate aj vy teraz. A táto konkrétne sa bude týkať rodovej diverzity a konkrétne materstva. Ja už nechám pomaly priestor na predstavenie účastníčiek, takže môžeme začať a nechávam priestor Majke. Skvelé, ďakujem Zuzka za krásny úvod a že tu dneska môžem byť s vami. Moje meno je Mária Mrazková, už 5. rokom pracujem pre spoločnosť Google Slovensko, kde mám aktuálne na starosti projekt Robiť Google, pomáhame Slovensku rásť, takže v veľmi zaujímavej dobe dnešnej pomáhame SMBčkám, takže malým a stredným podnikateľom, aby sa trošku nakopli a využili potenciál digitálu a exportu. A takisto som aj mamička na materskej, moja dcera má už 10 mesiacov, volá sa Anna Mária. A chcem byť dneska takým príkladom toho, že je to možno sklbiť, ale je to miestami aj náročné. Samozrejme, nie sú to len tie pekné momenty, ale sú aj ťažké chvíle, ale rozhodne si stojím za tým, že je to dobré rozhodnutie a minimálne mne to vyhovuje a takisto to naplňa tie moje potreby, ktoré mám. Po svojom voľnom čase staviame domček, takže to je moja taká teraz nosná činnosť, vyberanie kadejakých dizajnerských kuskov a takisto som rozbehla projekt Kamkači, ktorý sa venuje detičkám vo veku 4 až 8 rokov a rozvoju ich sociálnych kompetencií. Takže ak máte detičky v tomto veku, tiež to môže byť pre vás zaujímavé. Ďakujem krásne, Majka, za predstavenie. Veľmi sa tešíme, že ťa tu tiež máme. A takisto sa tešíme, že tu máme Lucku. Luci, keď ťa môžem poprosiť pár slov o tebe. Ahojte, pekný podvečer. Zdravím všetky účastníčky a účastníkov. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie. Ja pracujem v Curaproxe na pozícii Managing Directorky. Naša značka sa stará o ústne zdravie Slovákov. A mám 21-mesačnú dcerku Emíliu. V práci som späť na 6-hodinový úväzok, čiže ešte stále na skrátený. A téme podpory rodičov na materskej dovolenke sa venujeme veľmi intenzívne už 3. alebo 4. rok v našej firme a veľmi rada s vami zazdielam aj moje osobné skúsenosti a aj to, ako to máme u nás v Curaproxe nastavené my. Teším sa. Ďakujem. Super, ďakujeme krásne tiež, že si našla čas a zároveň Katka, keď ťa môžem poprosiť o pár slov. Děkuju, já taky zdravím všechny. Jsem strašně ráda, že tady dneska můžu být. Já poslední půl rok vlastně pracuji ve firmě Slido, mám tam na starosti lidí a vedu people team. Předtím jsem pracovala 4 roky ve společnosti Kiwi.com, tam jsem taky vedla HR tým a já jsem tady mezi dnešníma speakerkama, chci to říct na začátek, aby bylo jasno, já jsem takový trošku imposter, protože já svoje vlastní děti nemám, já mám 2 nevlastní děti a ty jsem tak jako převzala jsem si je, když už se tak dostávali do puberty, teď jsou v pubertě, takže kdybyste někdo chtěli nějaký tipy, jak zvládat puberťáky, tak klidně ano. Ale proč tady dneska jsem? Protože pro mě to téma slaďování rodinného a pracovního života je takové, jako je velmi osobní a je velmi důležité a mě vždycky už od začátku pracovní kariéry strašně iritovalo a štvalo, proč kolegyně, který odchází na mateřskou, rodičovskou, proč je to vlastně pro ně rozloučení s firmou, proč buď nemají možnost se vrátit zpátky, když chcou, anebo mají možnost, ale de facto se můžou vrátit třeba na pozici o 1, o 2 úrovně níž, protože se to bere, že ztratili kvalifikaci. Strašně mě to vždycky štvalo. A když jsem měla možnost tím něco udělat, tak vždycky jsem do toho šla a právě třeba v Kiwi.com se mě povedlo nastartovat program právě na slaďování rodinného a pracovního života, právě aby to nebylo o tom, že odchází a už se nevrací, ale aby to bylo prostě partnerství a aby rodičové prostě měli možnost být v kontaktu s tou firmou, s lidma a měli možnost si říct, kdy se chcou vrátit a byly ty možnosti. Takže proto jsem tady. Děkuju. Super, tiež ďakujeme, že si Kati našla čas a tešíme sa na pozdieľanie skúseností a v neposlednom rade tu máme Paťku. Kati, keď by si sa mohla v stručnosti predstaviť.
Tak ahojte, príjemný podvečer všetkým. Ja som Paťka a mám 1,5-ročnú dceru Evu a práve dnes 1-mesačného syna Dávida, ktorý sa možno chvíľočku pridá. A popri materskej prvej, teda pred rokom a pol, som spolu zakladala projekt Pracujúce mamy, pretože som prichádzala z firmy, prichádzala som zo Slajda, kde práve naozaj tam bol ten postoj, že urobíme všetko preto, aby sme s tebou našli, kedykoľvek sa budeš cítiť pripravená, zmysluplný pracovný úväzok. No a bola som veľmi prekvapená, keď som zistila, že v iných firmách na Slovensku to tak nie je. A preto sme založili teda Pracujúce mamy, kde pomáhame na jednej strane firmám pochopiť, ako lepšie pracovať s mamami a zároveň vzdelávame ženy počas kariérnej pauzy, teda primárne počas materskej, ako využiť ten čas na materskej práve aj z toho pracovného hľadiska. Takže som tu preto, lebo chcem ukázať, že mnohé veci, ktoré na Slovensku možno na nich frfleme, tak by sa dali robiť lepšie a dajú sa robiť jednoduchšie a veľmi rada budem ešte potom aj za vaše ďalšie otázky. Ďakujem. Ďakujem krásne, Pati. A poďme sa teda pustiť na otázky, ktoré sme si na vás pripravili. A tá prvá je taká očakávajúca. Aká bola teda tá vaša cesta v rámci skúbenia materstva a práce? A či by ste robili v prípade niečo inak, keby ste, teda ty to máš už druhé dieťa, tak možno, kebyže tiež pozdieľate, kľudne môžete začať, ako vám príde, ako chcete. Super, kľudne môžem povedať ja. Ja som sa na touto otázku dosť zamýšľala, že čo by som spravila ináč, keďže ja už keď som čakala babetko, tak bola som si takmer istá, že sa chcem vrátiť, lebo moju prácu skutočne milujem a hlavne kolektív ľudí, ktorí ma naozaj posúvajú vpred. Čo by som však zmenila, sú trošku tie moje obavy, že sa budem musieť zaviazať na nejakú dlhšiu dobu. Stále som mala pocit, že keď poviem áno, vrátim sa, tak už sa budem musieť vrátiť na 100% a už nebude cesta späť. A naozaj každé babetko je úplne iné, nevedela som, čo budem čakať. Takže trošku možno aj s tým zamestnávateľom alebo aj s kolegami nastaviť tie očakávania tak, aby to nebolo ako keby hrozba, aby sme sa toho nebali a povedať, dobre, ozvem sa vám, keď sa budem cítiť pripravená. V mojom prípade to už bolo vlastne mesiac po pôrode, ale samozrejme nie hneď na plný úväzok. Keď som začala trošku čítať tie maily a dostávať sa do toho. A ináč, čo by som spravila, je hlavne stres, ktorý som si sama spôsobovala. A v mojom prípade to bol stres toho, že nestihnem všetko. Nestihnem pracovať, zároveň sa starať o babetko, zároveň sa starať o domácnosť a plniť si ďalšie iné povinnosti. Takže naozaj rozmýšľať nad tým, čo si viem zjednodušiť. Mňa napríklad extrémne trápilo a stresovalo, keď mala začala papať na 5,5 mesiaca, že som mi nevedela, čo jej mám variť. A len čas, ako som sa trápila, som mohla oveľa lepšie využiť a teraz som to už trošku zoptimalizovala v tom, že som naozaj, máme každý týždeň presný plán, ktorý deň sa bude čo jesť. Takže sobotu ideme nakúpiť a každý deň máme presný zoznam, inak by som to nedala. No a veľa ľudí sa tam písalo, že kedy vôbec sa to stihne všetko, ale keď to je naplánované, to je oveľa jednoduchšie a hlavne mám z toho menej stresu a trápenia. Takže to by som hneď od začiatku tak nastavila, že lepšia príprava a potom jednoduchšie potom ten týždeň a ten pracovný deň, keď tam vzniknú aj iné stresy. Ďakujem. Tati prípadne. No ja začnem asi tou prvou časťou, že pre mňa bolo kľúčové definovať si tú rolu matky, že kým chcem pre moje deti vlastne byť. Pretože ono sa to častokrát nezdá, ale ja som sa nad tým zamýšľala a uvedomila som si, že mama nie je len akože ten vymieňač plienok a krmič, ale je to niekto, kto inšpiruje, kto vychováva, kto ukazuje na všetky tie krásy, ktoré v živote jednoducho to dieťa môže vidieť. A je taký ten guide, taký ten coach vlastne toho dieťaťa. A preto som si uvedomila, že chcem, aby moje deti videli, že som človek a že nežijem len v našich 72 metroch štvorcových a preto som vedela od začiatku, že chcem pracovať popri, teda chcem robiť niečo, v čom využívam moje dary a talenty. A preto som si vlastne na základe 7 Habits, čiže taký náhľad na život alebo celkovo na priority management, som si definovala teda tú rolu, že kým som ako mama a kým som ako pracovníčka
a na základe toho sa mi podarilo tiež, ako vlastne Majka vravela, si tak definovať ten čas a naplánovať si, že dobre, tak v tomto časovom slote som mama a teraz pracujem a zatiaľ to, chvála Bohu, veľmi dobre funguje. Aj keď teda musím priznať, že nie vždycky to funguje a presne to je to, keď sa pýta, že čo by sme urobili inak, tak to je také dobré premostenie a to je, že nebyť na seba také príliš tvrdá. Ja som mala veľmi silné očakávania, typické, akože ak ste máme, tak to poznáte, že teraz dieťa určite za 10 minút zaspí, pretože včera tak zaspalo a ono tak nezaspalo dnes, hej, že vlastne pozerať sa na to všetko v kontexte tých rolí, že teda ak sa mi dnes nepodarilo pracovať toľko, koľko som chcela, tak je to v poriadku, pretože moja priorita je byť mama v prvom rade teraz a postupne sa to bude možno meniť, ale je to fajn takto, ako to je. A druhá vec je mať presne akože vnímať tú dynamiku toho trhu v zmysle, že keď som odchádzala na tú prvú materskú, tak som mala veľmi v hlave konkrétne, že toto sú veci, ktoré sa chcem ísť teraz naučiť, pretože to bude pre môj tím dobre, keď sa vrátim. Lenže som si vôbec neuvedomovala, že ten tím sa tak rýchlo dynamicky mení a ten celý ako keby biznis ide tak dopredu, že ja teraz nemá zmysel sa proste tak strašne krčovito držať toho, aká budem, keď sa vrátim, ale skôr ako keby ďalej objavovať to, v čom som dobrá a ďalej sa vzdelávať prirodzene v tom a ono to proste neskôr príde. Takže takto za mňa. Super, ďakujem krásne. A Ľudská? Ja som sa do práce tiež chcela vrátiť po pomerne krátkej dobe, pretože to tu mám veľmi rada. Mám veľmi rada kolegov, mám veľmi rada produkt a značku, pre ktorú pracujem. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že návrat do práce nie je len o žene samotnej. Tam je to, asi by som to prirovnala možno k puzzle, kde musí naozaj zapadnúť veľmi veľa dielikov dokopy, aby sa z toho vytvoril jeden pekný obraz a tak to bolo aj v mojom prípade. V prvom rade obrovskú rolu v tomto celom mojom rozhodovacom procese zohral môj manžel, ktorý už 21 mesiacov varí pre našu rodinu a ja som navarila dokopy možno obed 5 krát za celý čas. Je to naozaj tak a je to veľmi podstatná vec. Ja sa venujem len príkrmom, Majka. Môžeme si potom pošerovať skúsenosti. Ďalej sme sa pozreli s manželom na to, že čo vieme outsourcovať a čo nám berie veľa času. Outsourcovala som upratovanie a netrávim čas upratovaním. Mohli sme si dovoliť to prenechať na externú firmu. Sú hrozne dôležití ústretoví kolegovia. Je to veľmi dôležité, pretože veľakrát som chodila do práce s dcérkou, ktorá mala 7-8 mesiacov, sedela som na poradách, niekedy sa rozplakala, niekedy nezaspala v tom nosiči tak, ako som chcela. Niekedy tie porady neboli úplne príjemné z hľadiska koncentrácie, ale kolegovia to vzali a akceptovali. No a samozrejme je dôležité si nastaviť aj dobré podmienky s firmou a nastaviť si ten správny úväzok a vedieť sa správne odhadnúť. My momentálne fungujeme už v 3. nastavení, odkedy som začala pracovať. Medzi tým aj môj manžel strávil 6 mesiacov na otcovskej dovolenke a ja nemám rada stereotypy a veľmi rada sa prispôsobujem novým podmienkam a challengeujem samu seba, takže ešte aj to nastavenie na tej materskej máme už také, že sa to stále mení aj s tým, ako to dieťa rastie, aj s tým, ako sa menia požiadavky na mňa, moja rola vo firme, ale taktiež chcem byť v prvom rade mama a poviem ešte poslednú vec, že ja mám veľmi hrubú čiaru medzi časom, kedy som v práci a časom, kedy som doma. Ja som aj teraz v kancelárii pretože ja keď prídem domov, ja sa venujem mojej dcére. Moja dcera ma nevidí sedieť pri počítači a nie som ja nervózna z toho, keď ona po mne vylieza a chce sa so mnou hrať. To znamená, že pre mňa je oveľa lepšie tu prísť na pár hodín, vybaviť si to, čo mám, vybaviť si Zoomy, cally. Nehovorím, že nad prácou doma nerozmýšľam, ale ako náhle prídem domov, tak som full-time mama a hrozne ma to baví a vyhovujem toto nastavenie a chcem to takto mať aj naďalej. Ja keď len môžem ľudsko doplniť, že to je presne práve, čo som spravila. Som si vymazala firemné maily z mobilu, no ma to strašne lákalo pozerať a naozaj sa snažím, keď ten čas som na tom počítači, aby som nebola pri malej, že ten úplne dávam hrubú čiaru a je pravda, že niekedy rozmýšľam tou prácou, ale snažím na to deliť, aby som robila obe veci v tom momente na maximum. Nie obidve naraz a polovične. Ďakujem krásne.
Aj za doplnenie. Možno by sme sa mohli presunúť na druhú otázku. Aká bola vlastne častokrát s materstvom súvisia aj nejaká diskriminácia rodová, tak či ste sa stretli s rodovou diskrimináciou, či už v súvislosti s materstvom, alebo celkovo na pracovisku. A možno kľudne, keby mohla začať Katka. Jo, já jsem o tom přemýšlela, jestli já osobně jsem se s něčím takovým střetla. Musela jsem přemýšlet, což je jako dobrá zpráva, že jsem si takhle na první nevybavila žádný nějaký jako zážitek, který by mě doprovázel, ale vybavila jsem si, to bylo spíš jako ze začátku kariéry, ale to byly, ne, že by to byly přesně takové ty věci, o kterých ty lidi vlastně ani nepřemýšlí, že já jsem hodně pracovala v kolektivech, které byly převážně mužský a tam se třeba děly takové ty věci, že sedíme na poradě a teď se řeší, tak někdo by měl napsat zápis. A teď jako nevděky všechny ty oči vždycky jako doputovaly ke mně. Nebo se stalo, že doputovaly ke mně, protože jsem tam byla jediná žena v místnosti. Že jo? A to je takový to, že stát si zatím, nebo mít tu odvahu říct, no ale já myslím, že jsem párkrát zareagovala, jakože, ale mně to fakt nejde psát zápisy, já v tom fakt nejsem dobrá, jako pojďme najít někoho jiného. A nebo takový to, pokazil se nám tady kávovar, tak kdo zařídí, aby se opravil. A zase, jako nevděky, to tak jako sklouzlo na mě, no tak na tu recepci můžeš napsat i sám, ne? A takový, jakože nedělali to ty lidi schválně, nebylo to, nějak jsem v tom nevnímala zákeřnost, ale jsou to takový prostě jako automatický nevědomý věci, no. A potom samozřejmě to je spíš jako v rámci mojí práce, ne, že by se to stávalo přímo mně, ale takové ty situace, kdy třeba nabíráme někoho a hiring manažer vidí životopis a vidí tam rok narození a spočítá si roky, že jo, a řekne něco, no tak ale s tou můžeme počítat tak jako maximálně rok a to mě vždycky stojí strašně moc přemáhání, abych to vysvětlila nějak slušně, no, a aby jsme měli dialog o tom. Bohužel se to pořád děje. No. Hej. Ďakujem. Kľudne, Paťka. Tak ja som o tým tiež premýšľala a možno tak nadväzujem na Katku, že ono mnohokrát to nie sú úplne že vedomé veci, ale sú to také mikromomenty, ktoré spôsobujú napríklad to, že tej ženy sa zmenšuje to sebavedomie v tej práci. Poviem príklad, že keď mám nejaký formálny meeting a vidím proste, že vidím mužov si podávať ruky alebo jednoducho, že tá etiketa niekedy začína byť taký problém, že teraz som žena a teraz, že ideme sa poboskať, ideme si podať ruku a celkovo, že ako keby to, že som žena bol niekedy ako keby v tej miestnosti a presne, že bola som sama medzi mužmi a riešil sa tam nejaký ťažký biznis, tak som si vravela, že OK, že možno by to bolo jednoduchšie, keby som bola muž, ale že to vôbec nevadí, pretože teraz záleží na mne, ako sa rozhodnem, že či to, že mi niekto nepodá ruku, beriem ako diskrimináciu, alebo že to zoberiem ako strašnú urážku, alebo že to zoberiem, že OK, tak proste možno ten človek ešte nesedel oproti žene na nejakej biznisovej porade a tým pádom alebo nejakých negociáciách a tým pádom je to pre ňa nová situácia a teda neurazím sa na to. Čiže za mňa takto. Áno, tak. Super, ďakujeme. Luci? Ja musím povedať, že som sa nestretla s diskrimináciou v mojom okolí. Ja som si robila skôr taký sociálny experiment a sledovala som reakcie ľudí, keď môj manžel odišiel na otcovskú dovolenku. Tak to bolo zaujímavé sledovať, ako ľudia na to reagovali a čo, ako sa má zvláda to, Ježiš, prídeme ho pozrieť. Že kým som bola na materskej ja, tak to bolo úplne samozrejme. A ako náhle odišiel na otcovskú dovolenku on, tak čel obrovskému obdivu a skôr bol takou senzáciou v okolí a myslím si aj, že krásnym vzorom pre mnohých našich priateľov, susedov, kolegov. Takže za mňa skôr väčšinou pozitívne skúsenosti a skôr také reakcie zo strany okolia veľmi obdivné voči nemu a voči jeho osobe a zvládol to úplne super. Akože zvládol to úplne rovnako, ako som to zvládla ja, takže netreba vôbec podceňovať mužov v tejto roli. Ďakujem. A Majka? Ja takisto ako ľudská, tak som sa nestretla reálne s diskrimináciou, možno miestami vekovou, kde ako mladá baba väčšinou tí ľudia očakávajú, že práve skončila vysokú školu, ešte nič nevie. Ale opäť
nestretla sme často, ale ja si myslím, že žijeme trošku, možno my, čo sme tu, ako speakerky v našej takej bubline, že sme obklopovaní ľuďmi, ktorí možno pracujú s medzinárodnými tímami a sú dennodenne v rôznych situáciách, ale viem si to predstaviť, že by som bola. A takisto si viem predstaviť, že nie všetky ženy to majú také ľahké. A práve či už sú napríklad v IT, kde tých žien je oveľa menej a musia si dokazovať to, že sú rovnaké alebo niekedy aj lepšie ako tí muži a je to ťažko pre tie ega. A takisto si viem predstaviť aj mužov, ktorí sú diskriminovaní, ktorí sú zase v iných odboroch ako je školstvo. Takže je to také obojstranné a verím, že treba tie predsudky búrať. Áno, existuje už na to viacero spôsobov a tie stereotypy, ktoré sú v našej spoločnosti, sú veľakrát tak už zakorenené aj v našich kultúrach československých. Takže ja si myslím, že to chce čas a verím, že každá žena si musí uvedomiť tú svoju hodnotu, takisto aj každý muž. A keď to povie z nás vnútra, tak verím, že takto nás budú aj ostatní vnímať. Jasné. Super, ďakujem. A ja možno len doplním, že tiež väčšinou v firmách, kde som pôsobila, alebo kde pracujem, tak nie, ale ja som pôsobila častokrát na pozícii salesu a jednala teda častokrát s mužmi. A taká najvyhrotenejšia situácia, čo sa mi raz stala, že sme jednali s veľkými finančnými inštitúciami a že som prišla na stretnutie s kolegom a vlastne hneď ten pán sa spýtal, že či prišiel so sekretárkou, tak to bola taká najvyhrotenejšia situácia, že stretnutie začalo veľmi dobre a potom vlastne ten kolega akože veľmi pekne vysvetlil a zastal. Takže presne, že v tých kolegoch sa to nestávalo, častokrát sa mi to stalo v takom tom externom prostredí, s ktorým som jednala. Takže, ale presne sú to nejaké stereotypy, ktoré máme, ktoré vlastne aj Katka spomínala, že zápisky bude robiť na stretnutí žena, keď tam je, lebo vlastne máme to tak nejako zažité. A keď sa teraz skôr pozrieme na to, ako by firmy mohli podporiť mamičky alebo aj otcov na rodičovskej dovolenke, a prípadne môžete pozdieľať, či už čo vo firmách u vás funguje, alebo čo ste teda vo firmách iných videli. Prípadne viem, že Paťka nosia veľa aj zahraničného know-how, tak kľudne keby pozdieľate a môžeme začať teraz Majkou prípadne, čo vlastne u vás funguje, alebo čo si myslíš, že by mohlo vo firmách fungovať. Jasne. No u nás v Google máme naozaj nadštandardné benefity, za ktoré som nesmierne vďačná, ale ja si myslím, že veľa vecí nie je ani o peniazoch ako taký, ako vám na chvíľku nazdielam, že čo všetko som vás robila, ale o tom chcení toho leadershipu a celkovo nastavenia firmy. A veľká vec je tá flexibilita, ktorú môže ponúknuť. A samozrejme nie v každom odbore sa to dá. Hej, pokiaľ sú to ľudia, ktorí robia na počítačoch, takže jasné je to trošku iné ako niekto na pokladni v obchode. Takže ten flexibilný pracovný čas a uvedomenie si toho, že žiaden recept nie je univerzálny pre všetkých a niekomu vyhovuje, takže to si myslím, že je taká prvá vec, čo by mohli zamestnávateľia poskytnúť. Potom je tam taký dôraz na ten zdravý životný štýl. U nás, čo si veľmi cením, je, že aj teraz v online prostredí, my sme všetci online skoro rok, tak virtuálne máme napríklad hodiny jogy, ale máme hodiny pilatesu a takéto. A ja si viem kľudne predstaviť, že to môžu byť v rámci tímu, to môžu byť ľudia, ktorí sa tomu venujú a ponúknú to svojim kolegom, že pondelok o 8:00 sa stretneme a dajme si nejakú hodinu a takto sa u nás stretávajú 20-30 ľudí, sme tam a cvičíme, takže to je vec, ktorú často využívam. Ja práve využívam hodiny zdravého chrbata, lebo ma extrémne bolí chrbtica. Takže to je jedna vec. A potom si myslím, že sú rôzne kurzy, ktoré môže ponúkať. Tak u nás je veľký dôraz na vzdelávanie, takže máme nejaký rozpočet, ktorý môžeme využiť, či už na kariérny posun, alebo aj veci, ktoré nás bavia, či to sú hodiny varenia, alebo hrania na klavíri, na gitare, takže to je jedna vec. No a potom si myslím tí kolegovia a nastavenie tej komunikácie vnútornej vo firme ako takej, že ja si myslím, že spôsob, aký ten manažment rozpráva so svojimi zamestnancami a práve to, že sa od nich nechce odlišovať a nastavuje je ten taký trendsetter toho, ako sa to bude vnímať, ako sa o tých ľuďoch bude rozprávať, je také kľúčové, aby tá kultúra tej firmy mohla žiť a ona sa vyvíja ako živý organizmus a toto strašne ovplyvňuje, čo jeden kolega povie a čo druhý a ako sa navzájom podporujeme a držíme, lebo predsa s tými kolegami trávime extrémne veľa času, niekedy viacej ako s rodinami, bohužiaľ. A hlavne je strašne dôležité, aby sme sa s nimi cítili dobre. Takže nastaviť si tú komunikáciu správne, aby sa každý cítil vítaný a pochopený. Super, ďakujem krásne. Kati? Jo, já si myslím, že z pohledu té firmy, že když se vezmu obecně, jako co každá ta firma může udělat, tak je to takový to neoddělovat
neoddělovat ty životy a nezavírat ty dveře, aby když odcházím na tu mateřskou nebo na rodičovskou, aby to pro mě nebylo, že vlastně jako je to odchod z práce a že momentálně moje kariéra končí a už jako, že zavírají se mi nějaký dveře. Že je to o tom, že mě ta firma umožní se soustředit na to, co je teď pro mě důležitý, co je teď pro mě priorita, ale zároveň jsme vzájemně v kontaktu. Já když chci, tak vím, co se tam děje, můžu se nějak aktivně zapojit, sleduju a hlavně i vím, jaký mám možnosti. Vím, s kým si můžu promluvit, mám ten prostor, vím, že ten prostor dostanu a když v hlavě, když už tak jako začnu přemýšlet, že už bych se nějak jako chtěla zapojit zpátky víc, nebo chtěl, tak mám tu možnost to otevřít, to téma a vidím tu snahu o to skloubení s obou stran. A že ve finále ty programy, a ať už jsou to jako jednotlivé aktivity, anebo je to celý program, já vím, že třeba když jsme to dávali dohromady v Kiwi, a že ty programy vlastně, když si ta firma srovná ty náklady tady na takový nějaký jako program a ten může být strašně velký, naddimenzovaný, ale může to být fakt jako jednotlivý malý věci a když si srovná ten náklad toho, že když to vezmu jako čistě z pohled peněz a pohled budžetu a srovná si ten náklad, když mu jenom několik z těch zaměstnanců nebo zaměstnankyň vlastně odejde a už se nevrátí a když srovná ten náklad, kolik těch peněz už do toho člověka investoval a vlastně o jaký know-how přichází a srovnám si tohle, tak to jsou neporovnatelné částky a ty programy nechci říkat jako za málo peněz, hodně muziky, ale strašně se to vrací zpátky. A je to, jako ty náklady jsou nepoměrný. Super sa pozrieť na to aj z tej fáze toho rozvoja človeka a toho, koľko do neho investujeme počas celého toho cyklu zamestnanca, ktorý má. To sú takové ty argumenty pro CFOs. Nie len, čo sme investovali do toho človeka, ale koľko nás bude stáť nájdenie nového človeka, to je ešte väčší náklad k tomu, takže to je také jedno dokopy, keď dáme, tak určite sa nám oplatí ako investovať do toho jedného, čo máme a ktorý nám určite bude zaviazaný a možno vernejší aj na ďalšie roky, keď mu dáme túto príležitosť. A hlavně, kterýho už známe, že jo? Kterýho známe, o kterým víme, co je zač, co nám může dát, jaký má skilly, který potažmo po dobu té mateřské rodičovské ne, že skilly ztratil, ale naopak jako získal další. A že to je i o tom pomoct těm lidem si tohle uvědomit, že velmi často tam jako vidíme, nebo aspoň co jsem měla možnost, že zažívám to, že vlastně se ztrácí, že jo, ta sebedůvěra. A myslím si, že jaká je jedna z těch úloh, kterou ty firmy můžou mít, je i vlastně pomoc tady tohle si uvědomit. Že to není o tom, že něco ztrácím, ale naopak, jako kolik jsem se toho naučila a jak to můžu transformovat a jak mi to může potom pomoct zpátky v té práci. Hej, to práve, ja som tiež teda počula jeden podcast inšpiratívny a tam práve hovorili, že počas materstva sa ženy naučia toľko soft skills nových, ktoré by si mali určite zapísať do životopisu. Super. Luci, keď ťa môžem poprosiť. Ja môžem povedať, že aké riešenia prinášame my a čo máme aktuálne nastavené. Mnoho kolegyň odchádza na materskú dovolenku práve z pozície, ktorá sa nedá úplne robiť z home office. Keď odchádza kolegyňa zo Smile Shopu, tak logicky nevie robiť túto istú prácu doma. Ale my paradoxne do toho zapájame ešte oveľa viac kolegov, ktorých máme v office alebo v obchodnom tíme. A to tak, že oni sami rozmýšľajú nad tým, ako by im vedeli baby, ktoré máme doma, pomôcť s nejakou prácou na to, aby oni získali priestor na posúvanie sa v iných oblastiach. Takže napríklad máme takto outsourcovaný customer service na kolegyňu, ktorá je na materskej dovolenke. Máme ďalšiu kolegyňu, ktorá spracováva pre nášho obchodného manažera rôzne sales reporty. Potom riešime s ním nejaké jednorázové projekty, nejaké väčšie zadania, ktoré si nevyžadujú nejaký veľmi striktný špecifický deadline a môžu byť vykonávané aj neskôr v noci, alebo nie úplne počas pracovnej doby. A rôzna iná forma exekutívnej práce, čiže u nás to funguje do veľkej miery tak, že pokiaľ nie sme schopní ako keby zabezpečiť tú istú agendu tej kolegyni na materskej doma, tak je jej ponúknutá agenda zo strany kolegu, ktorý by si vedel predstaviť ju posunúť ďalej a on bude mať priestor na to, aby sa na svojej pozícii posúval vpred a zefektívňoval svoj čas. Pokiaľ odchádzajú ľudia z kancelárie, z office jobu, tak samozrejme
Teraz máme veľmi pekný príklad. Pred týždňom odišla naša HR manažerka na matersku, tak už vopred sme sa s ňou bavili, ako by si to predstavovala, kedy asi by si to predstavovala, aj keď samozrejme presne ako hovorila Majka, každé dieťa je iné, nedá sa to úplne naplánovať, ale vie, čo si môže dovoliť, vie, čo by asi teoreticky mohla prebrať po nejakej dobe, vie hlavne, že môže prísť, že sa môže ozvať, že môže o túto prácu poprosiť a tá dôvera medzi firmou a medzi zamestnancom a vice versa je absolútne kľúčová. Takže za nás asi takéto riešenie. Super. Ďakujem. A Paťo, teba som si nechala na schvál nakoniec, keďže vy aj firmám pomáhate tú agendu nastaviť a kľudne teda pozdieľaj za teba a prípadne aj nejaké inšpirácie zo zahraničia, keď by ti napadnú. No, ono, ako ste rozprávali, tak ja som sa nad tým zamýšľala, že vlastne asi je fér to zaramcovať do toho, že keď sa bavíme o firmách, tak iné možnosti a iné výzvy majú pred sebou menšie firmy, a naozaj do nejakých 50 zamestnancov a iné pred inými vecami stoja veľké korporácie. Čiže aj keď sa rozprávame s klientmi potenciálnymi alebo s nejakými firmami, tak sa bavíme vidno tam ten rozdielný ako keby prístup, pretože kým v menších firmách je tá možnosť dohadovať sa s manažerom alebo má tú flexibilitu ako keby jednoduchšia na uchopenie a na sprocesovanie, tak vo veľkých firmách sú iné veci, ktoré sú jednoduchšie. Naozaj sa tam pozerá na toho zamestnanca alebo na tej kvázi headcount trošku z takého vyššieho pohľadu, v zmysle, že tam má zmysel robiť rôzne koncepčnejšie programy. Keď sa bavíme o zahraničí, tak musím spomenúť aj internship, čo je koncept zatiaľ na Slovensku veľmi málo známy a to je v praktickom slova zmysle profesionálna stáž pre človeka po kariérnej pauze, ktorý sa vracia do práce. To znamená, že čo opäť zase môže byť náročné sprocesovať v malej firme. Čiže kým v tej veľkej firme môžeme sa naozaj pozrieť na to, že dlhodobo nevieme obsadiť nejaký typ pracovnej pozície, stojí nás veľa inzercia na job portáloch rôznych, nevieme toho človeka nahajrovať, poďme sa pozrieť na to, či takíto ľudia nie sú po kariérnej pauze a náhodou tie životopisy nie sú filtrované ešte predtým, než sa k nám dostanú, práve kvôli tomu tej medzere v životopise. Čiže toto je niečo, čo teda môže fungovať vo väčších firmách. A potom teda aj v menších sa presne bavíme o tej ústretovosti, ale taktiež by som povedala, že ide o to, čo majú tie dve skupiny spoločné, je dlhodobý horizont, pretože často presne tie príklady, o ktorých sa bavíme, že pozriem sa na životopis a táto tu bude rok, tak toto je taký krátkodobý horizont a stále viac a viac sa ukazuje, že firmy, ktoré sa pozerajú na veci z dlhodobého horizontu, prežijú oproti tým, ktoré teda sa pozerajú na tie veci krátkodobo. Čiže naozaj akcentovať tento dlhodobý horizont a ukazovať aj takú z obidvoch strán, nielen zo strán tých firiem, ale aj zo strán tých žien, takú jasnosť očakávaní. Že teda viem ti garantovať, že za pol roka bude toto miesto, ale možno, že nie neskôr, takže treba to podať od začiatku, ale budeme robiť všetko preto, aby si sa, keď sa budeš chcieť vrátiť, bola spokojná. A naopak na druhej strane povedať, že pozri, ja netuším, aké to bude, keď sa budeš vrácať, ale jednoducho zostávajme v kontakte a buďme veľmi jasní v očakávaniach, ktoré máme, lebo práve ten problém vzniká častokrát v tom, že buď sa tie ženy alebo tie firmy boja naozaj jasne komunikovať očakávania a tam vzniká to trenie. Jasne, super. Ja ešte možno poviem z tej strany žien. Vlastne na základe jednej štatistiky od McKinsey až 86% žien zmení zamestnávateľa v prípade toho, keď ten zamestnávateľ druhý viac rešpektuje práve sklbenie toho osobného a pracovného života. Takže vlastne ono aj pre tie ženy, kandidátky, je tou veľkou témou, že vlastne aj tie firmy je super, že sa na to nastavujú, že sú také progresívne a premýšľajú nad tým. Aké si myslíte, že sú podľa vás najväčšie strašiaky, ktoré majú ženy častokrát v hlavách pri materstve alebo pri pomyslení, že nechcem povedať, že pri pomyslení na materskú dovolenku, ale pri tých obavách, keď zrazu opustia prácu a zároveň aké boli tie vaše? A môžeme začať Katkou.
Katkou, hej. Jo. Ja skôr pozdieľaj tie, ktoré sa najčastejšie vyskytujú. Já řeknu, co si myslím a ostatní dámy pak řeknou, jestli jsem se trefila. Jo. Já z toho, co jsem zažila a co během těch diskuzí vlastně s maminkama, takové jakože asi hlavní věci, co mám teďka v hlavě, tak je ta obava, že kdy se budu moct vrátit, anebo že když řeknu, že chci zůstat doma, já nevím, třeba asi 2 roky, takže vlastně už to nemůžu změnit a vlastně taková ta jakože obava vůbec se na to zeptat. Jo, že jestli by to šlo dřív, že už automaticky se tam vytváří takový ten předpoklad, že no jo, ale tu práci vlastně asi nebudu moct, že když nebudu moct dělat tu samou práci, přesně tak, jak jsem ji dělala, tak vlastně jako nebude ta možnost. Že je tam ta bariéra, že už jsou tam nějaké očekávání nebo představy, že to vlastně nepůjde. Potom si myslím, že určitě ta ztráta, nebo ta jakože ztráta kvalifikace, že si myslím, že jsem o něco přišla, a že vlastně, i když třeba jako během té mateřské, rodičovské něco se stane, už se nemůžu vrátit zpátky do té práce, teď si hledám novou a teď automaticky si říkám, no jo, ale teď jako musí to být flexibilní a musí to být takový, tak asi spíš tak jako třeba méně než poloviční úvazek a teď jako ještě jak to udělat, aby když bude dítě nemocný nebo něco, abych mohla a že velmi často jsem slyšela, nebo jsem třeba i jako skrz moje známí a kamarádky, že se třeba automaticky dívali na takový jakože spíš supportní administrativní pozice, na nějaký prostě částečný úvazky a já jsem si říkala, proč? Teď ty seš tak jako chytrá, kvalifikovaná, všechno, ale prostě bylo to tam v té hlavě. A potom ještě další věc je paradoxně ten tlak okolí. No. Že někdy třeba ty maminky uvažují, že by se vrátili dřív, ale je takový to, co na to řeknou v rodině, co na to řekne tady maminka, babička, co na to řeknou kamarádky, který třeba většina zůstala doma díl. Že tady ten tlak, že budu jiná, budu v něčem vybočovat a je to nepříjemný v tom jako denodenně žít a jako ta odvaha si vydobít vlastně a ten prostor a to se rozhodnout, i když to bude třeba odlišný, než to je v tom mým nejbližším prostředí. No. Jasne, super, ďakujem. Lucy? Ja poviem, ako som to vnímala ja u mojich kolegyň predtým, ako som išla ja na matersku a potom sa mi to len potvrdilo. Za mňa je najväčším strašiakom taká neistota, lebo zväčša tieto rozhovory prebiehajú často ešte v čase, keď sme tesne pred odchodom z práce a tá žena nevie, aké to bude, ako to dieťa bude spínkať, keď je prvé vôbec, aké to bude všeobecne. Takže je tam taká obrovská neistota a možno taký trošku tlak, ktorý som pocitovala ja osobne. Ten tlak paradoxne prichádzal v mojom prípade skôr zo strany našej centrály vo Švajčiarsku, kde akože veľmi sa dopytovali, či to bude 6, 7, 8 mesiacov a som povedala, že neviem, že proste dajte mi trošku v tomto priestor a ja neviem, aké to bude. Takže za mňa taká tá neistota a taká otázka, že či budem schopná sa časovo prispôsobiť, či to vôbec budem zvládať a či budem potom zvládať aj starostlivosť o seba samu. A za mňa boli asi tieto dva faktory také najdôležitejšie a to teraz vidím aj u mojich kolegín, ktoré odchádzajú na matersku, že tiež riešia to, že už vedia, že sa môžu vrátiť, to je to, čo už máme vyriešené, ale tiež samozrejme nevedia povedať a kedy a či a nakoľko, lebo čakajú, že ako sa tá situácia vyvinie, hlavne teda u tých báb, ktoré idú mať prvé dieťatko. Jasné, super. Ďakujem. Pati, keď ťa môžem poprosiť? No, mnoho tu už bolo spomenutého. Ja by som k tomu len dodala možno taký rozmer toho dieťaťa, že mnohé ženy, a ja osobne som sa pýtala tú otázku, že ako to bude zvládať moje deti, že budem dosť dobrá mama, keď budem proste odbiehať. A toto je taká otázka, ktorú ozaj, akože sa treba možno že zase vrátiť k tomu, že kým chcem byť pre tie svoje deti a to paradoxne dosť pomáha si to teda definovať. No a tiež samozrejme ako keby taký ten pocit toho ušlého vlaku z profesionálnej oblasti, že teda nech sa snažím akokoľvek tak čítať si nejaké veci, tak stále budem mať pocit, že nebudem dosť dobre veľa. A tam podľa mňa veľmi pomáha to, že aj keby som bola
v kancelárii 8 hodín denne, aj keby som bol stále v tom pracovnom švungu, tak nikdy nebudem vedieť všetko. Že vlastne v tomto ten rozdiel medzi, že áno, že tá mama musí dobiehať viacej, ale pocit, že budem dokonale spokojná s tým s tým, čo viem, vlastne nemám ani keď som full-time v práci. Takže tam sa vlastne tohto netreba bať. Jasné. A Maj, ty si aj pekne napísala do toho intra, keď sa predstavoval, že dobrá mama je spokojná mama, alebo nejako tak podobne. Tak čo boli tie tvoje najväčšie strašiaky, alebo čo teda prípadne tiež počúvaš na vôkol? No ja som mala to šťastie, že podporu zo strany zamestnávateľa som mala, zo strany manžela takisto aj rodiny, takže to boli pre mňa kľúčoví ľudia, ktorým som sa musela dohodnúť, ako aj Ľudská myslím spomenula, že je to také puzzle, že oni sú tí, ktorí mi s tým môžu pomôcť a musia, takže tam tie obavy neboli. Ja som sa naozaj bála toho, že čo bude, ako prvé babetko je to náročné, ale ja som práve, že to ešte nebolo spomenuté, som sa trošku bála toho, či mi neujdu tie pekné momenty s tým babetkom. Že napríklad pracujem a ono je vedľa, hrá sa a ja chcem byť s ním, hej, tak trošku na polovičku a cítim, že chcem, ale o to práve sa mi potvrdilo, že keď napríklad pracujem, ja mám také bloky, že 1.5 hodiny pracujem, potom sme 1.5 hodiny spolu a práve o to si tak snažím sa uvedomovať, ako dobre nám je, keď sme spolu, a o to viac si to užívam, že nie je to taký len hamdrám každodenného života, z ktorého sú ženy unavené a ja keď som bol celý víkend sme spolu, tak jasné, že niekedy na mňa doľahne ten moment, že že fakt už nevládzem, ale potom, keď sa mi to trošku stria s tou prácou, tak o to sú tie momenty nejako cennejšie a užívam si ich. A snažím sa to tak vedome povedať, že wow, že sme zdraví, všetko je super, že uvedom si to aj v hlave, ako nám je dobre. A naozaj to robím skoro každý deň, lebo sú situácie proste, keď máme horúčky, je chorá, nespí, teraz aktuálne máme obdobie, keď od 1 rána sa zobudí a do 3 sa chce hrať proste, lebo ona sa chce hrať a je to sakramensky náročné. Ale práve tak si uvedomujem tie pekné momenty a o to viac si to môžem uvedomiť kvôli tomu, že pracujem. Že viem, že teraz je ten, keď som s ňou a naplno si to užívam. Super, ďakujem krásne za všetky pohľady. Veľmi inšpiratívne. Ja zároveň by som chcela vyzvať, kľudne začnite nám písať otázky do chatu. Ja ešte tu mám ich zo pár a kľudne sa potom začneme aj viac pýtať, čo vás zaujíma. Prípadne niektoré ste už napísali do dotazníka, tým sa tiež určite dostaneme. Nebojte sa. Ja sa teraz pýtam, kedy si myslíte, že je takéto správne obdobie a či sa dá vlastne definovať, že sa má žena vrátiť do práce po materskej? Vieme, že ten extrém USA je, myslím si, že niekedy nemajú ani to 600 nedelie, aby sa vrátili. A na druhej strane u nás je zaužívané častokrát tie 3 roky. Tak čo je váš názor a ako to vlastne, teda vy ste sa vrátili počas materskej všetky, tak čo si o tom myslíte, Luci? No toto je veľmi, veľmi náročná otázka a myslím si, že na Slovensku pri zaužívanej 3-ročnej materskej je taká veľmi náročná na zodpovedanie. Myslím si, ja mám rada dáta a veľakrát sa o tie dáta rada opieram a to, čo zverejnili aj pracujúce mami v rámci prieskumov, že 78% žien plánuje návrat materskej do 3 rokov a 23% žien do 1 roka, hovorí za všetko. Tá doba sa trošku zmenila a aj tá dynamika, aj tá povaha práce mnohých žien sa veľmi rýchlo mení a veľmi rýchlo prispôsobuje. Rovnako aj tá flexibilita zo strany zamestnávateľov a tá vôľa na to, aby sa žena vrátila späť do práce, už je v mnohých firmách väčšia, v niektorých menších aj super, že sú ľudia, ktorí sa tomu venujú a trošku búrajú tie stereotypy. Čiže ja nepoviem, že aký čas je ideálny, ale asi aké okolnosti ideálne dovedú tú ženu k rozhodnutiu na to, aby sa do tej práce vrátila. Za mňa pokiaľ poviem moju osobnú skúsenosť, tak bolo to jednoznačne, ako som už povedala, všetky okolnosti vrátane pomoci zo strany môjho manžela, kolegov a tak ďalej. Mám vytvorené veľmi príjemné pracovné prostredie a takisto viem, že aj moja dcera je v poriadku. Samozrejme sú momenty, kedy si poviem, že prečo som to vlastne urobila. Potom sa vyspím a už je dobre. Zároveň ja bývam v
takom novom komplexe, kde je veľmi veľa mladých rodín a je tam veľmi veľa báb, ktoré sú moje susedy. A veľakrát mi povedia, že ja ti hrozne závidím, že tam môžeš ísť aspoň na 4 hodiny, lebo v mojej firme mi toto nedovolia. Takže že vidím, že mnoho žien, ktoré majú detičky vo veku mojej dcery, alebo ktoré sú staré rok a pol, 2 roky a sú presne v tom dennom kolotoči, keď už vlastne ani nechápu, čo robia s tými deťmi, ani nevedia, čo majú robiť. Teraz obzvlášť v tejto situácii lockdownovej a mnohým by to veľmi prospelo a ja stále nerozumiem tomu, prečo tie firmy k tomu takto prístupujú a prečo dokážu žene povedať, že prepáč, ale my ti part-time nevieme vytvoriť. Čiže kebyže firmy sa v tomto uvoľnia a sú trošku flexibilnejšie a vytvoria ten systém podpory žien na materskej, tak aj ten návrat by bol oveľa skorší a podľa mňa by veľmi výrazne prispel k psychickému zdraviu mnohých žien, ktoré sú doma. Super, ďakujem krásne. Pati? No, úprimne, ja si myslím, že je to tak strašne individuálne, že akože úprimne vítam tú slovenskú legislatívu, že naozaj tie 3 roky máme, pretože verím tomu a podľa mňa mnoho žien jednoducho to tak cíti, že teraz proste naozaj chcem spraviť ten veľký blok a venovať sa full time tým deťom. Takže neviem povedať presný čas, ale presne tak, ako Ľudská hovorila, že je to skôr o tých podmienkách a že sa proste, že ten trojročný milník je orientačný a nemalo by byť akože determinujúci pre tú ženu. Že presne, že keď to chce spraviť skôr, tak nech ide skôr. Keď to chce spraviť neskôr, nech ide neskôr. Ja poznám množstvo žien, ktoré si povedali, že chcem byť 6 rokov doma alebo 8 a potom sa chcem vrátiť. A je to úplne v poriadku, že zase verím tomu, že nepôjdem ani z extrému, že čo sa považuje ísť do práce pred 3 rokmi, do takého extrému, že prečo si 3 roky vlastne doma, že obidvoje je v poriadku. Super. Majka? Super, za mňa takisto poviem, že to strašne individuálne záleží od babetka, ako tá matka potrebuje, nepotrebuje, zároveň ako tá mamička sa cíti, aké má podmienky, takže ja tie 3 roky takisto vítam, lebo cítim ten tlak aj zo strany mojich kamarátov, ktoré žijú v Amerike a oni sú nútené. Naozaj riešia tam jasličky, aby si mohli zarobiť, vôbec na ne musia ísť po 6 týždňoch do práce, kde naozaj stoja $2,000 na mesiac a zarobia 4,000 možno. Takže je to veľmi, veľmi náročné. Závisí, ja som rada, že je to takto flexibilné a naozaj opäť musím povedať, že my, čo sme tu tak veľakrát žijeme práve v tej bubline, že náš strán do zamestnávateľa je to ponúknuté, ale veľa žien túto možnosť nemá, sú nútené hľadať, alebo potom prejdú do online podnikania, čo je oveľa náročnejšie. Takže ja si myslím, že netreba súdiť hlavne žiadnu mamičku, ktorá sa rozhodne tak alebo onak a nie každá má tie podmienky také, že môže zveriť svoje dieťatko manželovi alebo rodičom, starým rodičom, nejakým známym, musí sa pozrieť na tie jasličky alebo niečo, ale verím, že každá mamka chce pre to svoje dieťa najlepšie. A ako hovorím, že nemôže, keď bude nešťastná, tak to nie je to riešenie. Takže naozaj racionálne sa na to pozrieť. Ja som videla aj otázku, pani sa pýta, že či to je normálne ísť skôr ako rok. Ja si myslím, že strašne záleží a keď to tá situácia vyžaduje, tak prečo nie, ako len opäť nastaviť si tie podmienky tak, aby ste hlavne vy bola šťastná, aby ste s tým boli stotožnené. Ja som sa takisto s tým musela stotožniť. Áno, teraz to takto chcem urobiť a toto sú dôvody. Ja som veľmi taký človek, ktorý má rád plánovanie a tabulky a všetko. A keď som aj nastúpila do práce, som si napísala výhody a nevýhody. A to, čo vyhralo, to som sa rozhodla. Hej, že možno sa na to treba racionálne, nie emočne, ale tak racionálne to pozrieť, že prečo nie, že budem ma skúsiť súdiť okolie a čo teraz, že naozaj záleží mi na tom, alebo záleží nám v rámci tej rodiny, aby bolo dobre. Jasne, super, ďakujem aj, že spomenula aj otázku. Ja sa chcem teraz pozrieť na tú druhú časť, ktorá je veľmi komponentná do toho nášho puzzle, už sme spomínali, sú to otcovia a otcovská dovolenka, ktorá je častokrát viac rozšírenejšia a možno sa pozrieť na firmy, že aká je tá situácia vo firmách, či práve že tiež vidia tento trend a zároveň, či tiež ako firmy podporujú, lebo asi čím podporíme aj viac mužov, aby šli na otcovskú, tým uvoľníme možnosť aj, že nám sa skôr vrátiť a prípadne sa vrátiť do svojho kariérneho života. Tak Kati, keď pozdieľaš svoje skúsenosti.
No já to pořád vidím, pořád je to samozřejmě výjimka, že jo? Pořád je to takový, jsou to takový jako unicorns a je tam taková ta směsice, jak už vlastně říkala Lucia, takový to jakože obdiv, že i muž to dokáže zvládnout, ale zároveň vím, že jsem potkala jednoho tatínka na konferenci, o to asi 1,5 roku zpátky a ten tam právě mluvil o té své zkušenosti s tou otcovskou a jaký vlastně, že z velké části jako musel bojovat s těma předsudkama i z rodiny, vlastně i z té nejbližší rodiny, že ale ty určitě nezvládneš tak vypadat, jako by to zvládla manželka a nezvládneš se prostě jako tak postarat, jako by to manželka a že třeba i jeho vlastní maminka měla neustále potřebu ho jako kontrolovat a pořád jako srovnávat, takže říkal, že vůbec jako, že předtím si neuvědomil, jaká zkušenost to bude a že měl takovou jakože, že pomalu, aby se jako vymezoval, aby dokazoval, že vlastně na to má. A já si myslím, že z pohledu té firmy, to řeknu úplně zjednodušeně, že by mělo být úplně jedno, jestli na tu rodičovskou odchází muž nebo žena, že prostě mít ty podmínky a mít tu flexibilitu, aby měli ten prostor, tak je úplně jedno, kdo na ní odchází. Ale ještě bych chtěla říct, že potom je ještě jedna věc, na kterou si myslím, že se trošku zapomíná a to je to, že ti tatínkové jsou tatínkové, když neodchází na tu otcovskou. Že i pro ně je to strašně velká změna v tom, že ano, třeba manželka zůstane doma na mateřský a najednou je on ten jediný a hlavní živitel a je to on, na kterým vlastně to břemeno leží, a postarat se o tu rodinu, ale zároveň s tou rodinou žije doma, že jo, a prožívá ty věci a taky se nevyspí a taky je unavený a taky mu to dělá hokusy pokusy s nějakým jakože svým kalendářem a svým plánováním a že si myslím, že to je něco, na co určitě se můžeme v těch firmách zaměřovat víc a zase je to o tom týmu těch lidí kolem, je to o tom manažerovi, že tohle si uvědomuje a že vlastně vytváří i těm tatínkům tady tyhle podmínky a že vlastně si uvědomujeme, že i pro něho je to velká změna, i když z pohledu té firmy pořád chodí do práce a pořád dělá to samý, že jo. Ďakujem. Luci, ty máš aj takú tú osobnú skúsenosť. Ja začnem tak trošku všeobecnejšie. Zachytila som naposledy štatistiky, že ten počet otcov na materskej rastie skokovo, čo je fajn. No na druhej strane môj manžel častokrát čelil otázke, že si na materskej len na papieri, či naozaj. Mnoho chlapov to má naozaj tak, že sa s firmou nejako dohodnú, podpíšu paralelnú zmluvu a poberajú ten materský príspevok a súčasne pracujú. Čiže tie dáta sú asi aj maličko skreslené. V každom prípade myslím si, že môj manžel slúžil skôr ako taký trendsetter pre mnohých našich priateľov a aj kolegov v okolí, že ani u nás vo firme tento fenomén ešte nie je na vzostupe, ale myslím si, že príde to v najbližšej dobe a v najbližších rokoch. A preto je dôležité o tom rozprávať a tie skúsenosti zdieľať, pretože ja poznám už mnoho chlapov, ktorí na tej materskej boli skutočne veľmi si to užili, ale je tak ako pri žene aj pri mužovi úplne v poriadku, ak sa rozhodne či už ukončiť tú materskú skôr, alebo na ňu vôbec neísť. Je to naozaj na rozhodnutí každého. Môj manžel to vyhodnotil veľmi dobre a pre neho to bol taký dobrý polročný sabatikal. A myslím si, že tak ako žena má právo sa trošku vypnúť z tej práce a zmeniť fokus, tak takisto má na to právo aj ten chlap a ja veľmi prajem každému, aby keď má možnosť, tak to využil. Super, ďakujem. Tati? Presne tak, ako hovorila Ľudka, častokrát tie štatistiky sú trošku, neukazujú úplne realitu, aj preto, lebo je mnoho prípadov, kedy napríklad sú paralelne doma tí manželi obidvaja, alebo teda rodičia a teda ten zmysel, v ktorým ich to vidíme, o ktorom sa vieme, aby žena išla skôr, že tam neuplatňuje. Na druhej strane to vôbec nevnímam ako problém, lebo verím tomu, že ak teda chceme podporovať rodiny a chceme podporovať to, aby sme mali deti, tak toto je úplne v pohode setup a zároveň teda ten dobrý príklad a teda celkovo ukazovať, že ten muž je tiež otec a teda aj napríklad v komunikácii
s rodinou alebo s priateľmi a že teda je normálne, že napríklad ja osobne mávam teraz pred porodom to tak bolo, že som mávala také svoje večerné, raz do týždňa som chodila preč mimo domu a proste môj manžel bol s dcerkou do večera, uspali ju a jednoducho niektorí proste kamaráti sa čudovali, že ako to je možné, že ty večer o 9 odpovedáš na maily a hovorím, tak dá sa to, proste len to treba naozaj vidieť to, že ten muž je proste otec tiež. Ďakujem. A Maji? Super, tak u nás vo firme to je strašne vítané, veľa kolegov v poslednej dobe odchádza a ja si myslím, že je to kľúčové aj voči tomu putu, čo sa vybuduje medzi dieťaťom a otcom, takže ja som to veľkou fanúšičkou, takisto je ale otázne, koľko tých oteckov odchádza na rodičovskú, materskú a je samo s dieťaťom a kde sú obidvaja, hej. Že to mi príde taký akože pekný setup, vlastne môj manžel je živnostník, takže veľa momentov toho dňa je s nami, hej. Takže je to trošku, takže z vlastnej skúsenosti nemôžem hodnotiť, ale ja si myslím, že takisto otec je plnohodnotným rodičom a mne to príde úplne normálne a bežné a to, čo v minulosti bolo zaužívané, neznamená, že bolo práve správne, takže mi sa to ako myšlienka veľmi páči. Ďakujem. Nám tu ešte prišiel jeden komentár k rodičovským dávkam. Ešte jeden pohľad bez systému, ja to budem prekladať do slovenčiny, to po česky, bez systému rodičovskej dávky by u niektorých žien nebolo možné ísť do práce. Pani hovorí z neziskového sektoru, kde môže dobrovoľničiť, zároveň byť kontaktom so svetou práce a zároveň mať istotu základného príjmu. To je vlastne, ako aj spomínali naše speakerky, že jasne, že ten systém je super, že je vlastne u nás na tie 3 roky nastavený, že máme tú možnosť práve ho využiť. Keď sa pozrieme nejako za hranice Československa, ako by sme sa mohli v rámci tejto témy inšpirovať a napríklad sa pozrieť, čo funguje v zahraničí? Či Kati, keď ťa môžem poprosiť? Mm-hmm. No, já si myslím, že asi začnu tím, kde jsi skončila, že máme ten systém nastavený právě na ty 3 roky, ale kde si myslím, že nám to si v obou zemích hodně pokulhává, je právě ta flexibilita. Když se rozhodnu, že je teďka pro mě čas vrátit se zpátky a je to dřív a vrátit se v jakékoliv formě, tak vlastně ta podpora z té strany státu tam moc není. A může to být podpora firem, ale vlastně i těch rodičů. A z hlediska firem to můžou být různý prostě daňový úlevy pro firmy od státu, že jo? Když nabízím flexibilní úvazky, i vlastně pro ty rodiče daňový úlevy, když mám nějaký snížený úvazek a když jsem na té rodičovské dovolené. A potom takový ten systém té péče, právě té flexibilní podpůrné, a to jsou ať už různé dětské skupiny, podpora nebo respektive dětské skupiny, chůvy a tady to, prostě aby to bylo nastavené z toho pohledu, ano, tady jako stát dáváme nějaký peníze, dáváme nějaký balík, vlastně každé té mamince, že jo, a nebo každému tomu rodiči, ale vlastně ten rodič má ty různé možnosti, jak si to může poskládat, aby jemu samotnému to nejlíp fungovalo. Že momentálně vlastně, já si myslím, že když jsem viděla, už je to asi 2 roky, když jsem viděla nějaké srovnání toho, kolik vlastně relativně každý stát, byl to srovnání v rámci Evropy, vlastně dává tady do té podpory toho rodičovství, tak vím, že tenkrát jsem se dívala na Česko, že to bylo jako poměrově, to bylo zhruba stejný jako ty ostatní země, ale že vlastně my to všechno, zjednodušeně to řeknu, to vrazíme do toho rodičovského příspěvku, ale už tam není ta flexibilita. Jasné. Ďakujem. A Pati? No, presne ako to bolo spomínané, že pozerať sa na tú trojročný milník ako orientačný, nejako determinujúci. A potom vlastne, keď sa bavíme tak mindsetovo, tak určite akoby prijať to, že ten človek, že nebavíme sa, keď sa bavíme o flexibilite, lebo štandardná krátka odpoveď mi na tvoju otázku bola, že flexibilné úväzky a teda napríklad zdieľané pracovné miesto, ale pozerať sa z toho aj z tej perspektívy toho, že nie sú to len mami, ktoré potrebujú flexibilitu, ale že človek je naozaj
že my ako zamestnanci sme potom aj ľudia, ako náhle vidíme z kancelárií a napríklad v Rakúsku veľmi dobre funguje taký úväzok, že vlastne môže začať 8%, čiže vlastne napríklad ženy na materskej sú teda na materskej a potom sa postupne vracajú z 8% na vyšší a vyšší s tým, že ten materský, ako keby ten part-time, ktorý majú popri materskej, nejakým spôsobom nemá negatívny vplyv na to, čo dostávajú od štátu ako materskú dávku. No a pozerať sa na to, že niektorí ľudia chcú byť flexibilní nielen preto, lebo majú deti, ale preto, že majú iné hobby, hej? Že proste sú ľudia, ktorí majú proste zvieratá alebo záhradu a chcú tú flexibilitu preto, lebo neplánujú ako keby stráviť celý život v office. Takže toto je ten pohľad, ako keby, že okrem tých ako keby technikalít sa naozaj pozerať na toho človeka celistvo, by som povedala, že má iný život aj popri tom. No a potom už tie klasické veci, ktoré som aj spomínala, že teda ten job sharing je, že na Slovensku napríklad možný legislatívne, ale nefunguje to takmer v žiadnej firme tak v štandarde v zmysle, že job sharing je typ pracovnej zmluvy, kde si dvaja ľudia delia ich jedno pracovné miesto a je na nich dvoch, ako si to zmanažujú. To znamená, že nie je tam ten tretí, ten externý faktor, že ten manažer zadáva prácu 2 ľuďom naraz, čiže má 2-krát viac práce, ale je to na nich dvoch, aby si to rozdelili. No a potom aj ten spomínaný returnship, kde teda, poviem to na príklade, alebo Miška sa vracia po reťazovej materskej do pracovného sveta a nie je si istá, že či teda medzi v tom čase, ktorý uplynul, že či sa chce vrátiť na tú istú pozíciu alebo do toho istého odvetvia alebo do iného a teda príde na takúto profesionálnu seniorskú stáž do firmy, kde teda po 3 mesiacoch si povedia, že áno, dáva nám táto spolupráca zmysel a táto Miška dostane full-timeový offer na prácu, alebo teda zistí buď tá firma, alebo tá Miška, že toto mi nedáva zmysel, ale idem ďalej a je tam ten prínos pre toho zamestnávateľa je, že mal na nejakú dobu naozaj, že seniorného človeka, ktorý ten hard skill mal, len proste potreboval sa trošku zabehnúť a zároveň tá Miška má už jednu kolónku v životopise po materskej, kedy oveľa jednoduchšie sa potom vracia a oveľa jednoduchšie hovorí na ďalších pohovoroch o svojej kvalifikácii, ako keby nemala túto skúsenosť. Super, ja som práve že tiež niekde čítala v nejakej štúdii, že niektoré sestierské firmy dokonca dovolujú kolovať mamičky po materskej aj v tých iných firmách, že vlastne umožnia tu nielen akože oddelenie, ale zároveň, že vlastne prípadne, že či jej nebude sedieť nejaká pozícia v ich sesterskej firme. V konečnom dôsledku je to naozaj akože pre tú firmu výnosné aj finančne, že častokrát sa toľké peniaze dávajú do talent manažmentu žien, alebo teda, že robia sa veľké kampane o tom, že máme v kanceláriách fair trade kávu. Akože to je strašne super, ale že častokrát práve tento pohľad na tú mamu ako na zdroj kvalifikovanej pracovnej sily, častokrát je to pre tú firmu z dlhodobého hľadiska väčšia výhra. Super. A Luci, keby pozdieľate prípadne možno, ako to máš v skupine? Teraz ťa, Pati, veľmi poteším. My máme returnship za sebou. Potom, ako nám ho Paťka s Tereskou z pracujúcich mám priniesli, tak nám sa vrátila po 5 rokoch kolegyňa na pozíciu obchodnej zástupkyne. Takže returnship procesom si prešla a povedala, že má pocit, že prišla do inej firmy. Lebo za tých 5 rokov sa tak veľmi veľa zmenilo na tej jej pozícii v zmysle procesov. Samozrejme, tie jej klienti, tie jej zubári ostali, ale aj tí sa posunuli, majú nové praxe, krásne praxe, pribudli noví. Takisto my sme sa posunuli v procesoch, takže prešla si tým v priebehu 2 mesiacov. Bolo to skvelé a adaptuje sa späť.
A čo sa týka nejakej zahraničnej inšpirácie, tak ja len v skratke spomeniem, že nás veľmi inšpirovali k skráteným úväzkom naši švajčiarski kolegovia, kde je úplne štandard, že na centrále sa pracuje na pätiny, 3/5, 2/3 a podobne. Už to majú tak, že v petičkách majú napísané, že kedy sú v office. Nie samozrejme všetci, lebo asi sa to úplne u všetkých pozícií nedá, ale to nás tiež inšpirovalo k tomu, aby sme sa nad tým zamysleli aj pri babách, ktoré sa nám vracajú z materskej. Tak to je všetko za mňa. Ďakujem. A ja ešte mám poslednú otázku na Paťku predovšetkým. Ako by prípadne mohla nejako pomôcť nejakej systematické zmene, prípadne aj vláda? Ja viem, že nejako spolupracujete alebo boli tam iniciatívy spolupracovať, tak keby si skúsala pozdieľať nejaké idei. Môžeme sa baviť o tom, že štát môže ako keby podporovať nejaké osvetové programy a tak ďalej, ale to, čo je za mňa, čo ja považujem za kľúčové, je určite podpora znalostnej ekonomiky, pretože to, ako máme my rozloženú ekonomiku, že teda máme veľmi veľa pracovných miest, ktoré sú takí tí štandardní, či už industriálne, alebo teda, že teda výrobné procesy a tak ďalej, sú to práce, ktoré nemožno veľmi robiť z domu, tak častokrát naozaj tá podpora tých pracovných tých segmentov, ktoré sa dajú robiť z domu, respektíve na ktoré potrebujeme viacej hlavu ako ruky, ak by som to mala tak po lopate povedať, tak verím tomu, že bude mať veľký dopad aj na tú situáciu žien, alebo teda celkovo rodičov a toho zosúladzovania. Ale tam musím, akože podľa mňa treba byť fér a povedať, že tieto veci sú mlyny, ktoré melú veľmi pomaly, ale isto. Hej? Že môžeme, a naozaj sú mnohé iniciatívy aj teraz, presne to, ako si spomínala, tak na ministerstve práce je teda segment, kde sa venujú rovnosti príležitostí a kde teda sa robí naozaj obrovský projekt na šerovanie, na zdieľanie teda toho know-how a tak ďalej, ale že to sú veci, ktoré budú veľmi postupne sa ukazovať ako vlastne postupne budú ukazovať výsledky. Áno, presne to. Dlhodobá aktivita, ktorá ale prinesie určite svoje ovocie. Keď sa pozrieme na otázky od Kristýny, položila nám tú otázku, ako komunikovať práve s ľuďmi z nášho okolia, či už príbezní in-law, ktorí majú to myslenie úplne iné v duchu. Správna matka má byť doma, meaning, ak nie si doma, si zlá matka, sebecká. Myslíte, že žena už sama o sebe môže bojovať s výčitkami, ako sa z toho dostať a ich reakcie okolia len podporujú? Kľudne tu asi nechám, kto z vás chce zdieľať. Ja môžem začať úplne úprimne z vlastnej skúsenosti. Ja nepoznám ženu, ktorá si povedala, že, alebo mamu, že ja som 100% vyrovnaná s tým, ako som matka. Jednoducho, či už budem doma, alebo budem v práci, tá otázka bude vždy. A teda, ak okolie ešte viacej toto tlačí, tak naozaj je tam dôležité si povedať, že nikdy nevyhoviem všetkým a že dôležité je to, ako sa ja dohodnem s mojim partnerom, s mojim manželom a to, ako nám to doma funguje. A povedať si, že naozaj nikdy nebudem pre všetkých dosť dobrá. To je úplne v poriadku. Za mňa, pokiaľ môžem, tak tiež podporím Paťky názor a tam je dôležité sa s tým zmieriť a vyrovnať v prvom rade a tá žena sama si musí povedať, že čo chce, kedy jej vyhovuje byť tou mamou a do akej miery sa chce tej role matky venovať. Je úplne v poriadku, ak sa rozhodne byť 100% na materskej 3 roky, je úplne v poriadku, ak sa rozhodne ísť do práce. Dôležité je, aby to mala tá žena samotná zrovnané v hlave. Ja sama čelím takýmto otázkam pomerne často, stále. A veľakrát, keď ja ľuďom vysvetlím, ako fungujeme, tak sú takí zamyslení, fakt, tak to máš fajn, to sa dá.
Čiže ono, aj tí ľudia, ktorí vám to kladú asi s nejakými predsudkami a s nejakými možno stereotypmi a možno samé tie ženy, ktoré mi to kladú, zvažujú alebo uvažujú nad niečím veľmi podobným. Čiže ja som si zvolila vysvetľovaciu cestu a keď dostanem takúto udivenú reakciu, tak vždy vysvetlím, že ako fungujeme. A keď to vysvetlím, tak vidím, že aj z tej druhej strany príde taká akože viac chápajúca reakcia a niekedy hraničia sa až takým uznaním, že wow, tak to je super, že to máš takto. Ja by som takisto doplnila Ľudsku, je to úplne rovnako. Ja tiež čelím veľakrát otázkam, že či je to vôbec možné a či to nie je na úkor niečoho a prečo by malo byť proste toto nastavení a hlavne, keď sa človek nastavia s tým partnerom je 100% zladený a s ďalšími ľuďmi, ktorí pomáhajú v tej ceste, tak mi to príde, že to donáša viacej benefitov do tej rodiny a presne hovorím o tom pokoji, o naplnení aj tých mojich iných sociálnych potrieb alebo kariérnych potrieb, ale to som šťastnejšia. Myslím, že na to dieťa sa najmä prenáša to, či som šťastná, spokojná mama alebo vystresovaná a to je jedno, či budem v práci alebo doma, hej. Takže hlavne naozaj vysvetliť, povedať, že dá sa to nastaviť, nie je to až tak náročné, pokiaľ tie príležitosti, možnosti sú. A veľa ľudí to pochopí. Naozaj ja si myslím, že hovoria, oni majú možno nejaké skreslené predstavy, že odchádzam do práce na 12 hodín, moje dieťa nevidí, plače v kúte a ja sa teším z toho, že som v robote. No tak to asi nie, s tým sme sa ani my matky nestotožnili, takže naozaj nebyť na seba možno tak náročné ani jedna na druhú, ako sme same na seba matky, tak veľakrát vidím ten pocit sa nejako porovnávať a súdiť. A naozaj to by sme mohli skúsiť nejako obmedziť, že pochopiť to, že fakt tá mama chce urobiť najlepšie pre seba, pre svoju rodinu. Super, ďakujem krásne. Už sme zodpovedali. A tak ďakujem, Kristýna, takže sme zodpovedali. Keď sa pozrieme na otázku od Veroniky, aké máte skúsenosti ako zamestnávateľ s náborom nových zamestnanky po dlhodobej rodičovskej, napríklad 5 až 6 rokov? Možno otázka dobrá na Katku. Já osobně jenom ty nejlepší, ale mám zkušenosti podobné, jak jsem říkala na začátku, tu zkušenost s těmi hiring manažery, že hodně nebo vícekrát jsme tam museli právě pracovat s jakože ono totiž hodně lidí má nějakou předchozí zkušenost a většinou ta jejich prvotní reakce je na základě nějaké zkušenosti nebo něčeho, co slyšeli, nebo mají prostě nějaký předsudek. Tak z mýho pohledu to byla právě práce s těmi manažery, aby si uvědomili, nebo respektive, aby jsme se do toho jako dostali, co to je, čeho se obávají, jak s tím můžeme pracovat. A vím, že vždycky, když byli ochotní tady do téhle diskuze jít a byli tomu otevřený, tak potom měli jenom tu nejlepší zkušenost, ale potom je tam ještě i ta podpora vlastně té maminky, která se vrací po těch 5 až 6 letech. A to je právě takový to, jako když to řeknu úplně zjednodušeně, taková ta jako podpora toho sebevědomí v té práci. Protože že to jsou jako malý krůčky a je to strašně velká změna. Že jo? To je prostě 5-6 let, to je strašně dlouhá doba a z té mojí zkušenosti tam bylo hodně takové jako nejistoty a takové jako můžu tohle a tamto a že pro mě bylo strašně super vidět to, jak vlastně teď mám zrovna tu jednu maminku mám konkrétně v hlavě a úplně si vybavuji, jak ona tak jako rozkvétala a jak jsme viděli, že je víc a víc taková jako sebevědomá a nadrivovaná a byla to strašně super zkušenost. Ale znovu říkám, že to vyžaduje takovou jakože podporu ze všech stran. No. Tam môžu presne nabiehať veľmi veľa nevedomých predsudkov, keď niekto uvidí takú tú pomyselnú pauzu, ktorá to teda nebola pauza, ako sme už hovorili počas materskej sa žena veľa naučí. Prípadne ešte niekto chce pozdieľať v rámci nejakého hiringu? Môžem ja spomenúť mimo tej returnship skúsenosti, čo sme mali teraz s návratom kolegyne po 5 rokoch, tak aj u nás ostávajú baby na niekoľko rokov na materskej a nie je pravidlom, že každá pracuje, je to úplne v poriadku. Máme niekoľko kolegyň, ktoré sa vrátili po 4-5 rokoch.
skúsenosť máme dobrú, sú veľmi vďačné za to, že sú späť v práci a že dostali príležitosť a že prejdú celým preškolovacím procesom a majú nárok na akékoľvek ďalšie vzdelávanie. Berieme však ohľad aj na to, hlavne v aktuálnej situácii, že ak ide o babu, ktorá má doma 2 škôlkarov a škôlku jej zavrú a má takú povahu práce, že povedzme musí vybehnúť do terénu a nedáva to, lebo manžel pracuje na zmeny, tak samozrejme musíme sa tomu trošku prispôsobiť a výjsť jej v ústrety. A to je zase úloha toho zamestnávateľa a toho jej manažera, aby to pochopil, aby bol s ňou v kontakte a aby ona videla, že aj my sami sme s tým v poriadku, aby z toho nebola v zbytočnom strese, lebo ak aj takáto situácia nastáva teraz, tak vieme, že je to krátkodobý stav a vieme, že sa zmení. Oni sú však veľmi vďační za to, že to chápeme a urobia všetko preto, aby sa vrátili späť do toho pôvodného pracovného procesu hneď, ako to bude možné. Čiže opäť je to postavené na takom veľmi tolerantnom prístupe z oboch strán. Je veľmi dôležité sa s nimi rozprávať o tom a netváriť sa, že si to nevšímame alebo že to nevidíme. Ja keby som mohla povedať, že nie zo strany zamestnávateľa, ale kolegyne, tak práve vidím na kolegoch a kolegyň, ktoré práve fungujú na takom možno polovičnom úväzku, že dávajú toto ešte maximum, že naozaj sú vďačné a pracujú naplno a pracujú s entuziasmom a práve možno to sa vracia tomu zamestnávateľovi v tomto smere, že sú za to skutočne zaviazané a dávajú do tej práci veľa potom. Sú vďačné. Ďakujem. Padla nám tu otázka, padla aj z otázniku na tému solorodičovstvo. Čo sama mama, ako obstať pred zamestnávateľom. Nie každá má chápavého manžela, nápomocnú rodinu, zamestnávateľa, ktorý stojí o part-time. Vlastne z našich diskutujúcich nemáme solo mamičku. Možno keby ste vedeli pozdieľať, či máte niekoho v okolí, alebo prípadne nejaké rady, ktoré vám napadajú, alebo potom prípadne aj možno niekto z účastníčiek, keď má nejakú skúsenosť alebo skúsenosti, ktoré by chcel pozdieľať. Takže možno niekto zo speakeriek, Luci, vidím, že si sa my máme v tíme mamičky, samoživiteľky a rešpektujeme to, len my sme asi ten chápavý zamestnávateľ a verím tomu, že je to veľmi ťažké, ak ten zamestnávateľ na to neberie ohľad. Takže vôbec si to neviem predstaviť, ako sa to rieši v iných firmách a opäť poviem ten svoj pohľad, pretože veľmi nám záleží na to, aby aj týmto mamám bolo u nás dobré, majú to naozaj ešte o to ťažšie, že nie sú obklopení alebo že nežijú s tým manželom. Poviem príklad, napríklad berieme tie deti na porady s nami, keď ideme niekam vycestovať, že povedzme stretávame sa v Tatrách na firmnej porade a tá baba nemá kde nechať synčeka, tak ide s nami. A sedí s nami na porade, alebo už sme mali aj porady, keď sme zabezpečili pre trojicu detí babysitterov. A fungovalo nám to. Takže snažíme sa aj o tieto baby takto postarať. A deti sú vďačné, sú na výlete a baví ich to. Kľudne môžem aj ja povedať, tiež nie je to úplne moja situácia, nepoznám vo svojom okolí priamo mamičku, ktorá to má takto náročné. Otázne je, či je možno zmeniť toho zamestnávateľa a nájsť si prácu, ktorá by to dovolovala. Neviem, do akej závisí strašne od odboru, od sektora. Alebo potom sa trošku zamyslieť nad ľuďmi v okolí a vymyslieť nejaký spôsob, kde naozaj tie mamičky, napríklad sú 2 solo mamičky a budú si striedať tie detičky. Hej, že raz jeden deň má jedna, potom druhá mamka, alebo možno porozmýšľať nad rodinou, ktorou nevychádzame stále najlepšie a viem, že to je veľa prípad aj mojich kamarátov, kde sa možno s rodičmi už roky nerozprávajú, ale práve kvôli tomu to nejako dať do poriadku a nájsť cestu tam. Ja takisto sme urobili veľké rozhodnutie, keď sme sa z Bratislavy vracali do Košic a bolo to náročné a teraz som na to strašne vďačná, že rodičia sú tu a viem, že mi dokážu pomôcť, takže to je jedna vec. A druhá vec, takisto vnímam taký tlak spoločnosti, keď mamička má babysitterku alebo nejakú pani, ktorá stráži babetko, alebo napríklad, že má upratovačku, hej, alebo pani, ktorá sa stará o domácnosť. To naozaj cítim, že tam sme extrémne na seba tvrdá. Nie, či to je závisť tak trošku, že máme niekoho, kto nám s tým pomáha, alebo nie. Ale nebyť na seba tak tvrdá, je to úplne normálne. A keď musím ísť do práce, aby som zarobila, tak možno zvážiť aj tieto možnosti a je teraz viacero
spoločnosti, stránok, ktoré už majú recenzie, ktorí vieme, že pracujú kvalitní ľudia, ktorým môžeme dôverovať a možno ísť touto cestou. Ako je to veľakrát finančne náročnejšie, ale už keby sme si to mali zrátať a potrebujeme sa do toho zamestnania vrácať, tak možno toto je tiež cesta. Myslím, že aj Paťka, a ty si chcela niečo povedať, že vy zdieľate aj zamestnania a určite vo firmách, ktoré to majú nastavené dobre pre mamičky. Ale kľudne to nechám povedať. No ja by som chcela možno, že tú pani, ktorá tú otázku poslala, pozbudiť, že áno, tie podmienky sú veľmi divoké, obzvlášť v čase korony, a že nemôžete možno zmeniť to, čo sa deje vonku, ale môžete pracovať na sebe. Že vlastne mnoho žien využilo tieto ako keby náročné podmienky na to, že z nich napríklad sa začali vzdelávať už len po privarení, že si pustili nejaký podcast a začali ako keby pracovať na sebe a povedali si, že to, čo môžem zmeniť na sebe, je napríklad moje postavenie, že na svojom sebavedomí začali pracovať a začali pracovať na tom, že sa začali učiť niečo nové, v čom zistili, že sú veľmi dobré a v konečnom dôsledku neboli už odkazané na to, na ten starý ako keby svet. Takže že odvahu a môžete prísť môže v konečnom dôsledku váš pracovný život vyzerať ešte lepšie, než keby ste mali tie optimálne podmienky. Ďakujem, krásne. Potom tu máme komentár od Veroniky, v podstate aj otázku, prečo je, respektíve bolo ešte stále v roku 2020 úplne bežné, že sa ma potenciálny zamestnávateľ v druhom kole pohovoru spýtal, či už mám deti, a keďže som odpovedala nie, prácu som nedostala. Je to vlastne už vec, čo sme diskutovali, tieto predsudky počas pohovorov, aj Katka to zdôrazňovala. Neviem, či vás ešte prípadne niečo napadá. Já bych jenom jako chtěla říct, že já jsem asi tady v tom strašný jakože optimista, ale já pořád jako strašně doufám, že už to není běžné v téhleté době, ale bohužel pořád se takový lidi najdou. Já asi, když bych, nevím, jestli to byl nějaký manažer na tom pohovoru, já když si to vezmu ze svojí pozice a jako HR člověka ve firmě, já bych tohle strašně chtěla vědět. Zvlášť pokud tam prostě nebyl, strašně bych chtěla tady tuhle zkušenost vědět, abych s tím mohla něco dělat. Takže za mě jako není to normální a pokud se vám něco takového stane, koukám, ano chlap, tak bych jenom poprosila za mě a asi i za všechny ostatní HR, nenechte si to pro sebe a dejte vědět těm lidem v té firmě. Ať už si najdete na LinkedInu nějakého HR manažera z té firmy nebo ředitele té firmy, prostě dejte to vědět. Nenechte si to pro sebe, protože jenom tak já třeba s tím ze své pozice můžu něco udělat, aby už se to nestávalo. A mňa ešte tak napadlo, že čo keby si povedali, že áno. Že či to by znamenalo, že OK, fajn, viete, akože deti ochorú nejako a budete musieť byť doma, hej. Takže ja neviem, čo s tým sledoval, že či to je nejaké riešenie. A mě ještě napadá takové ty číky odpovědi, ano, a co vy a jak vám to jde? Nebo, no. Je to zlé. Ale to som ja. Je to zlé, no. No, je to zlé, ale mne napadlo, že ako presne ako vravela Katka, že nájsť si na LinkedIne nejakého HR manažera z danej firmy, alebo čisto len akože naozaj sa to týka tej firmy, tak priamo na sociálnych siete. Dneska tie sociálne siete naozaj sa niečo stane, označíte tam tú firmu a že čo si o tom myslia. Hej, že možno rozbúriť aj tú diskusiu, aby sa čím viac o tom akože dozvedeli. Ja nechcem teraz hovoriť, že on to myslel zle, áno, alebo že či to bol naozaj dôvod, prečo vás nevzali, to je opäť na diskusiu, ale verím, že ste boli tiež šoku, vidím, že tu píšete, ale naozaj možno sa takto na to pozrieť, že možno by ste pre nich nechceli ani robiť. Keď to... Jak koukám, Veronika to tam píše. Já bych taky pro takového zaměstnavatele nechtěla dělat, ale zase já se vždycky dívám, zaměstnavatel je prostě soubor jednotlivých zaměstnanců. A to, že potkáte na pohovoru jednoho takového speciálního druha, neznamená, že jsou všichni v té firmě takový. Takže i proto bych strašně chtěla, aby když se něco takového lidem děje, tak aby to dávali vědět dál, aby si to nenechávali pro sebe. Mne ešte napadá taká vec v rámci zákonníka, není tam nejaký takýto zákon v rámci diskriminácie, keď sa pýtajú na sexuálnu orientáciu, keď sa pýtajú na náboženstvo, možno práve na tieto sociálnu situáciu, nie je v rámci toho nejaké opatrenie?
Antidiskriminačný zákon, píše Petra. Tak otázne, či je to možné možno nahlásiť. Neviem, ja sa pýtam do plena ako na diskusiu, ale mne to príde, že by sa to malo takto riešiť. Ja by som možno ukázala ten druhý pohľad, že áno, jedna vec je, že teda môže sa to roznieť na sociálnych sieťach, môže sa to riešiť nejakým takým spôsobom, že to oznámime, ale druhá vec je presne ako Katka, že možno niekedy ten jeden človek naozaj proste mu to vyjde z úst a možno, že to je strašná škoda pokaziť si ten celý proces a to, čo viete vy v tom momente spraviť, je to, čo veľmi dobre funguje aj v zahraničí, je povedať, že viete čo, že ja som sem prišla a že veľmi rada vám poviem o mojich profesionálnych kvalitách, o mojich výsledkoch z minula. Poďme sa baviť o týchto veciach, lebo verím tomu, že vám mám čo priniesť ako do firmy bez ohľadu na môj rodinný background. A toto je častokrát ako keby také možno vyslúčkovanie, ktoré sa nemusí vždycky podariť, ale minimálne to otvára, alebo stanovuje to tón tej konverzácie. Vidíme, že sa nám aj v čete rozprúdila veľká diskusia o diskriminácii aj žien, ktoré majú deti kvôli, že si častokrát zrátajú OČRK a podobne. Luci, ty si chcela ešte tiež niečo dodať, lebo videla som, že si sa aj mutla. Áno. No ja som chcela povedať len to, že je úplne v poriadku na tom pohovore povedať manažerovi, že toto je otázka, ktorá na pohovor nepatrí, ale chápem Veroniku, že bola v šoku a že asi na niečo také pripravená nebola. A ešte toto je vlastne všetko. Super. Nám sa už pomaly nejako aj chýli tá hodinka a pol, čo sme mali ku koncu. Teraz tu prišla ešte otázka od Anety. Má možnosť nájsť si prácu počas materskej rodičovskej part-time brigádu a preto mať stále nárok vrátiť sa k pôvodnému zamestnávateľovi? To asi skôr nejaká legislatívna je otázka. Možno tiež viac na Katku z toho HR. A Maggie odpovedá, že áno, z legislatívneho pohľadu áno. Už aj do četu tu odpovedajú. Ja som sa chcela na záver opýtať otázku takú, či boli niekedy dní, ktorá nám prišla do dotazníka, kedy s pracujúcou mamičkou bolo nad vaše sily. A možno keby si poradili jednu vec, ktorá vám vlastne pomohla to prekonať. A možno, Kati, ty keby si poradila, ako prekonať jednu vec, keď máš dvoch pubertiakov, ktorá ti pomáha. Tak kľudne, Pati. Jasné, koľkokrát. Spánková deprivácia je dosť vážna vec a mne strašne pomáha ako keby byť veľmi transparentná s týmom, s ktorým pracujem. Že povedať, že akože sorry, ale dneska som nespala a potrebujem čas. A samozrejme nevždy to je možné, nevždycky je tá povaha práce, že to dovoľuje takéto niečo, ale proste byť menej tvrdá sama na seba a naozaj spať, keď sa dá. Ja som sa trošku smiala, keď Majka brala, že čo robí vo voľnom čase. Ja som si uvedomila, že ja vo voľnom čase rada spím. a teda naozaj si povedať, že dnešok je takýto, ale je to len obdobie a zajtra bude zase inak. Zajtra sa môžem opäť viacej vrátiť do tej role pracovníčky. Je to v pohode. Super. Luci? Spánok. Za mňa nedostatok spánku úplne, že kameňom úrazu celého materstva, inak je to všetko najviac super. Takže ja sa tiež potrebujem vyspať a že mám ťažšie dni alebo ťažší deň aj v práci, aj doma. Moja dcera ešte stále neprespala celú noc. Takže ja potrebujem si ísť stále láhnuť v nejakom rozumnom čase, aby som sa vyspala prerušovane do rána a viem, že keď niekedy sa zapozerám do nejakého seriálu večer alebo podobne a idem spať o hodinu neskôr, tak už viem, že na druhý deň bude zle a potom to budem musieť dohnať. A tá disciplína niekedy je naozaj náročná a niekedy sa vám nechce každý deň ísť v rovnakom režime, ale hej, dá sa to všetko dospať a ten ďalší deň už potom bude lepší. Čiže vízia ďalšieho dňa. Kati? No, u těch puberťáků není to až tak o tom spánku, tam je to spíš o tom nestratit ty nervy, fakt, protože oni už přesně ví. A já mám vždycky strašný problém v tom, že já mám takový ty prvotní reakce s nima, kdy v sobě potom poznávám svoje rodiče a že mám takový nápinky dělat přesně ty věci, které, když já jsem byla puberťák, tak jsem strašně nesnášela. Takže se vždycky jako největší práci mě dá se uhlídat
a uvědomit si, že už jsou to jako skoro dospělí lidi a jednat s nima podle toho. Takže prostě, když mě naštvou, nebo když mě zklamou, nebo když prostě teď momentálně po celým dnu v práci fakt jako na to nemám a vím, že když bychom pokračovali, tak vybouchnu nebo prostě udělám něco, co bych normálně neudělala, tak jak v práci, tak si tu diskuzi prostě zaparkujem. Řeknu, že jsem unavená nebo něco a otevřem si ju, až na to bude vhodný čas a místo. Musím říct, že teda čím jsou ty děti starší, tak tím víc využívám věci, co jsem se naučila v rámci práce. Je to zajímavé, ale je to tak. Super, ďakujem. A Maji? No, keď ja som sa tak zamýšľala, že čo mne tak pomáha, určite je to spánok a vízia toho ďalšieho dňa, že všetko sa strašne rýchlo mení a naozaj malička rastie zo dňa na deň, ale pre mňa veľmi pomáha, keď je taký krok späť a trošku taký moment na stíšenie. Mám tiež pocit, že veľakrát sa veľa toho deje a nestíham sa zastaviť. Že naozaj zastaviť sa povedať, že dobre, teraz pol hodinu venujem sebe, konečne si vytrhám možno obočie, umiem vlasy a cítim sa opäť ako pekná žena. Hej, že mne je dobre, keď ja si ten čas málo kedy na seba nájdem, lebo nie je to moje povahe, možno aj ani predtým som to nerobila, ani keď som dieťa nemala, tak naozaj sa tak trošku ako keby dať späť do toho, aby som sa cítila dobre. No, niekedy zabudám na seba, nehovoriac o cvičení, ale to si myslím, že aj keď nebolo to dieťa, aby som s tým mala problém, takže za mňa mysleť na seba trošku. Super, ďakujem krásne. Nám to ešte medzi časom prišla jedna otázka, tak ešte keď vám nevadí, ju zodpovieme ohľadom dojčenia. Počúvam tak na pol ucha, tak neviem, či ste nespomínali sme, Zuzana, a teda či ste dojčili, i keď ste nastúpili späť do práce, a aké máte teraz tým skúsenosti? No, ja dojčím práve teraz. Akože. A je to naozaj o tom, že ako sa nastavíte a záleží veľmi od povahy práce, ale pamätám si, že, teda, že väčšinou sú viacej s tým ľudia v pohode, než sa zdá a netreba sa toho bať, ale zároveň samozrejme, že je to asi iné, keď musíte nastúpiť na nejakú dlhú dobu do práce a vráciate sa domov na dojčenie. Takže ak to máte flexibilné, že pracujete popri materskej, tak úplne v pohode, že dá sa to, je to v poriadku. Maji? Ja som plne dojčila do 6 mesiacov, a teraz vlastne s príkrmami, ale naďalej sa dojčíme. A je to krásne, ja som veľká fanúšička, naozaj verím, že v dnešnej dobe je to náročné a nie je to úplne tak prirodzená vec a jednoduchá, takže treba na nej niekedy trošku popracovať. Mali sme viacero štrajkov a bolo to extrémne náročné a som rada, že sme sa z toho dostali. Takže bolo veľakrát, keď som mala meeting a ja som aj kolegom komunikovala, že nemôžem mať napríklad meetingy hneď za sebou, že potrebujem napríklad pol hodinu pauzu a potom mi dajte ďalší, ak je to potrebné, aby som mala práve na toto priestor, lebo je to oveľa prácnejšie, možno aj z mojej lenivosti, pokiaľ som si musela odsávať a babetko nejako krmiť potom a keď je to flaštička, tak ja čítam práve na mamile, že ako sa s tým najlepšie nejako popasovať. Takže kojím a ja som určite 100% za a kolegovia tomu rozumejú. A ako ja som nikdy nemala potrebu nejako otvorene o tom rozprávať alebo sa ukazovať, ale je to tak prirodzená vec, že práve teraz o tom duplom rozprávam, aby o tom vedeli, že takto fungujeme a nie je to o tom, že ja odchádzam na 8 hodín do práce, ale dám fľašku a snažím sa to čo najviac podporiť, lebo je to prirodzené, je to krásne a nie je to o tom papaní, je to o budovaní vzťahu a takto to aj vnímam ja. Super. Luci? Ja som dceru dojčila, aj keď som chodila do práce, nosila som si ju aj do práce, čiže dojčila som ju tuto pred kolegami. Nevadilo to nikomu, samozrejme aj z mojej strany to bolo diskrétne, aby som ich tu nevyvádzala z komfortnej zóny. A keď som začala chodiť do ofisu, tak dcera mala 14 mesiacov a ten čas, kedy som bola tu tých 5-6 hodín, tak v tom čase dojčina nebola, papkala už normálne jedlo a dojčila som ju potom ešte večer, takže nijak ma to neobmedzilo a určite by som dojčenie neobmedzila kvôli práci, pokiaľ som dojčiť mohla, takže bolo to určite nadradené všetkému. Super, neviem, či Zuzka na chvíľku zamrzla. Tak ja mám... Aha, počujete ma?
Teraz už lepšie, áno. Super, prepáčte. Ja som vám len chcela poďakovať za inšpiratívnu diskusiu, lebo nám tu chodia aj poďakovania aj od účastníčiek, že ďakujem za veľmi inšpiratívnu a úprimnú diskusiu, že ste pozdielali či už vaše obavy, vaše poučenia, ale i tú radosť, ktorá s tým prichádza, takisto taktiež nejaké stratégie alebo možnosti v rámci HR. Takže naozaj veľmi krásne ďakujeme. Takisto tu Veronika mala veľmi dobrý doplnok, že ak by firmy vytvárali podmienky pre pracujúcich rodičov, benefitovali by aj nerodičia. A veľmi krásna pripomienka. Takže ďakujem vám krásne. A v ďalší čas ja sa s vami rozlúčim a ďakujem ešte raz za celé srdce, tiež za veľkú dávku inšpirácie.